New Yorkská polícia zadržala zločineckú skupinu, ktorá okradala drogových dílerov. Zločinci pracovali tak, že dílera uniesli a mučili dovtedy, kým im neprezradil, kde má ukryté drogy. Každý díler im to povedal a teraz počúvajte, lebo zločinci používali veľmi účinný spôsob mučenia. Dílerovi strčili hlavu do vreca, v ktorom bola čerstvo nakrájaná cibuľa. Nikto to vraj nevydržal. Ako... Je toto možné, aby takéto... Je, lebo aj moja žena, keď krája cibuľu, tak plače a to potom vyzerá, ako keby sa nešťastne vydala. Ale fakt je, že tá cibuľa je svojím spôsobom dobrá, táto uniková možnosť, lebo nehovorím, že teraz, ale pred dávnymi rokmi moja žena mala z času na čas potrebu si ako tajne poplakať, lebo keď plakala zjavne, tak som sa jej pýtal, a prečo plačeš? Je, no. A čo? A z akých dôvodov? A tak, keď krájala cibuľu, mohla plakať, koľko chcela. Nič mi nebolo podozrivé. No, no, tie ženy si potrebujú poplakať. Samozrejme. Ale toto je dôležité jedno, to sme vlastne ešte nespomenuli v tomto prípade, že už v New Yorku sú tak ďaleko, že zločinci okrádajú zločincov. To je zaujímavé. Vyšší stupeň. No, vyšší stupeň. A na čo ich potom vôbec vlastne chytali? Keď ich mohli nechať, okradám to, čo kradne, tak nech ho kľudne okrádajú. Veď aj tak je to ukradnuté len z nakradnutého. Tak potom prečo ich chytali? No, to už tomu, oni už sú na tretiu. Napríklad tomu drogovému dílerovi by sa uľavilo, keď tam prišla polícia. A nie chlapci s cibuľou, no? Ale viete, že to, ja teraz keď tak nad tým rozmýšľam, že je to možné, že takéto veci môžu byť vyslovene také, že ako zbraň, že keď ty vieš, že niekto niečo neznáša, ako bytostne neznáša, ja teraz som si spomenula, a to fakt sa nám stalo, že z jednej návštevy od nás v polovici večera, bez nejakého vysvetlenia odišiel taký môj bývalý kolega. Mne sa aj zdalo, že bol taký, odchádzal často a na vec a po fajčici išiel. Mm-hmm. A zrazu ale bez pozdravu odišiel. A keď ja som mu tak po dvoch dňoch už teda zavolala, že čo sa stalo, že či niečo som zle varila alebo čo, tak on, tak nebude to smiešne, ale on povedal, že on tak neznáša operu a my sme počúvali ako ten večer operné melódie, že on musel odísť. Bez pozdravu odišiel, opustil. Tak keby ja som to vedela dopredu, nie? Keď o niekom vieš, napríklad, keď sa chcem zbaviť svojho muša, tak viem z istotou kôprová omáčka. To je isté. Skúsila si prúcka na smotanie. Ja som len posýpala brinzovú polievku takto kôprom a on vchádzal do bytu a už kričal ako v tej rozprávke, žena, čo to tu smrdí? To, ako človečina, tak on tak kôpor úplne odíde. Veď, a takto niekto... Nasadené na záhradke.